Takže čaute ďalšie videa, v tomto videu sme zase na našom druhom kanáli na Fuzzy Extra. Ak to stále nie si prihlásený na odber a sleduješ tento kontent, tak určite zanechajte na odber, zapni si notifikácie, aby si neprišiel o ďalší podobný kontent. Každý deň takto stále ideme, ak sa ti bude video dnešné páčiť a chceš, aby som o tom pokračoval, určite zanechaj like. No a pozri si v pravom hornom rohu video, ak si nevidel včerajšie, kde sme hodnotili celý Bundesliga Team of the Season. No, máme tu presne 19. hodinu, neviem, či nejaký hráč príde, možno bude nejaký hráč. Pozrieme sa, či náhodou objektív, ale dneska je čo? Dneska je sobota, pochybujem, že niečo vydali, keďže včera vyšlo veľa objektívs, jop, takže v objektívs absolútne nič. Musím to vôbec čakovať? Jasné, že nie, ok, pohoda. No, my sa poďme pozrieť teda na SBCčky, či niečo vyšlo vôbec. Robin Quaison. To čo je za kartu? Je tam na 4 dní, o môj bože, tá karta vyzerá riadne dobre. Jo, to čo je? Dobre, niečo na tom nesedí, ľudia. Nechci sa mi veriť, že taká dobrá karta je v SBCčke. Až tak dobrá. Veď hen na to je endgame karta. Niečo na ňom bude zle. Buď Weakfoot, alebo Skilly, jedno z toho, alebo Agility, jedno z toho, na 100%. Pôjdeme sa na ňo hneď pozrieť, pozrieme sa tu. 35 kapek, ok, untradeable. Ok, toto asi spravte, pozrieme sa na požiadavky. 79 rating, je tu jeden brick slot, čo znamená, že to bude, je to vlastne 55 rated hráč ako keby. Čiže to znamená, že budete musieť v realite mať nejak 80-81 rated squad, takže je to trošku moc na untradeable 35 kapek, ale je Bundestoc, tak asi to spravte, vyskúšajte šťastie, by som povedal. A to máme všetko. OK, pozrieme sa, či ešte náhodou niečo, či neupdatli ligovku. Jo, ešte nie. Dobre, čiže tuto nič. OK, takže poďme si zhodnotiť tohto tu hráča. Najprv sa pozrieme na požiadavky. 84 bez informu. 85 s informom. OK, včera vyšiel Witzel, ktorý bol dobrá value. A bol, takže bude stať cca 200k teraz tak z hlavy, keď si typnem. Skilly Weakfoot, no. Akože ako heučko, keby tá Weakfoot bola štvorhviezdičková, tak poviem, vieš čo? Dobre. Vieš čo? Dobre. Proste, hej, keby tá Weakfoot, ale tá Weakfoot aj Skilly. Střední, to není ideálne na heučko. Okrem toho je to dobre, ale všimnite si inak, ľudia. Skoro každá SBC karta, ktorá vyšla alebo vychádza, má niečo zlé. Skoro, ok, viem, že Witzel napríklad je very good, Madison, ok, hej, ale myslím akože takto poviem, ok. Tieto SBCčky, ktoré sú tu, títo hráči, proste tí, čo sú tuto vzadu, tak títo sú dobrí. Ale tí, čo sú tu na 3-4 dní, a pozrite sa na tú kartu, tak si poviete, o môj bože. Ja som hneď vedel, že niečo s tým bude zle. Hej, proste, vždycky musia niečo. Niečo proste není na tej karte dobre. Takže, to je podľa mňa veľký mínus. Okrem toho, mega rýchlosť, mega strely, dobré prihávky, mega dribbling. Však, akože okrem toho, vyslovene, že super. Triky dajú sa prežiť, ako budete hrať na heučku. Slabá noha, to je pre mňa osobne veľký odpudzovač, alebo jak to povedať, že proste trojhviezdičkový výkon hneď vidím a že mal som Odegaarda dlho, bol dobrý, ale proste je to veľký mínus. Posledné zápasy vo FUCHAMS, keď hráte proti silným superom, fakt vás to bude stačiť, že toto je dobrá karta do Division Rivals, urobiť proste akože zabaviť sa s ňou a tak ďalej, ale akože není to meta karta. Není to meta karta z toho dôvodu, že proste veľmi dôležitú vec nemá aspoň tú štvorvidičkovú, okej? Okay? Neznamená to, že není použiteľný, to vôbec nehovorím, ale není to karta, ktorú by som si dal do FUCHAMS týmu. To vôbec proste, hej, kvôli tej Weakfoot už len čisto. No nič, poďme sa pozrieť, čo by sme vôbec dali za Hemstyle. No, takže dostal vôbec nejaký upgrade na Weakfoot alebo niečo? Nie. Mohli mu upgrade, no fakt to Weakfoot, why not? Why not EA? Why not? Okej? Okay? Takže čo už, nemá žiadne trades. Akože ak na heučko, tak asi buď sniper, to s neho robí dobrú kartu, alebo kde to je, marksman. Jop, marksman tiež je veľmi slušný. To vyzerá tiež slušne, toto má skoro max, všetky tieto dôležité staty, tuto tiež to vyzerá dobre. Sniper alebo marksman by som ja osobne volil, takže asi niečo z toho. Každopádne pozrieme sa, koľko stojí ten Witzel a podľa toho vieme cca vypočítať. Jo, 135 tisíc iba. A tento bude teda, keďže je tam jeden inform na vec, tento bude tak 150 až 160 tisíc max, si myslím. Mám taký pocit. Pozrieme sa, koľko tu je chemistry. Tu je 65, 60 chem, ok. A je tu nejaký rozdiel? Je tu viac alebo menej chem, ešte podľa toho môže byť cena 75, 70, ok. Takže kvôli tej chemistry trošku musíte používať určitých hráčov. Takže toto bude možno takých, hovorím, 160-170k. Fakt, akože táto SBCčka,
Super. A táto bude drahšie? Áno, proste prilákajú na to veľa ľudí, ktorí proste nerozumú trošku tej mete, alebo jak to povedať, hej, že proste, o môj Bože, táto karta, veď hovorím, keď som ju videl, tak som si hovoril, že kámo, niečo s tým musí byť zle, to nemôže byť, že takto proste nám dali takúto mega kartu, okej? Okay? Tak samozrejme, že je s tým niečo zle, hej. Každopádne, hovorím, je to veľmi dobrá karta, ale tá weak food je pre mňa veľký mínus, skilly tiež nie sú ideálne, ale dá sa to prežiť, takže z toho dôvodu je to fakt akože len taká karta. Není to meta karta, no tak to poviem. Proste Kilian bude lepší, podľa mňa. Hej, Kilian Mbappé je proste lepší, keď chcete tryhardiť champs. That's it, tak by som to asi zhodnotil. No nič, to bude všetko vlastne na dnešný content. Akože, ten hráč hovorím, no proste. Tá weak foot, škoda, mohli ju zlepšiť na štvrvidičkovú, takisto ako urobili Haalandovi. Ale okej, no, dajme tomu. Takže, ak sa vám dnešné video páčilo, či zanecháte like, dajte mi vidieť v komentároch, čo si myslíte o dnešnom kontente vy. Nezabudnite zanechať odber, zapni si notifikácie pre viac podobného kontentu na tomto channeli. No a pravdepodobne sa vidíme zase zajtra. Takže ja sa s vami lúčim a čaute.